Takže čaute ľudia, ahojte. A ja vás vítam u nového shortu, alebo videa, alebo neviem čoho. Ale proste teraz sme v maďarskom obchode, ako sa volá? Interspar. Interspar. A proste neviem, či tu môžem natáčať, takže asi len budete mať taký mini záber na sladkosti. Kúpime a potom otestujeme doma, takže hneď som späť. Ľudia, takže ako prvé, tu máme nové nealkoholické helka. A budú tu máme také druhé, takže my si asi kúpime nealkoholické. Sorry, tak bez kofeínu. OK ľudia, takže my už sme tu. A budete mať asi parta aj dva, neviem. Asi to tu bude videjko. Takže neviem. Tak bereme najprv. Koľko helok? Dve? Počkaj, tu máš kartu. Kámo. Budia. A toto máme aj na Slovensku. Ja by som si kúpil. Kartón? Takto? Počkaj, tu majú. OK ľudia, takže zatiaľ to pozeráme. Ale toto som ináč mal a je to veľmi dobré. To je zatiaľ nová ona. Nekúpime chladené. Čak toto nechladené. Ale chladené myslím. To je jedno, je to... Počkaj, ešte poď zobrať nejaké. Ešte poďme k Sixa. Pozor. Tak zo všetko. Máme? Hej, toto máme. Čierno nemáme. Takže, ale počkaj, zoberieme zatiaľ takto. Ber. Koľko? 4? Z každé? Dve, OK. Potom Pink Lemonade. A čo tie Červené tiež nemáme. čierne? Treba? Ani čierne som nevidel. OK, ľudia, ešte čierne, ale to... Majú, podrž mi. Dobre, pomôž. Pusti. Kámo, ono to je. Ak to je... Ideme dopiť. Dobre, ľudia, takže už ste videli prvý fail. Aspoň sa tu nebudú nudiť zamestnanci. Majú aspoň robotu. Hej. Nejak túto upratovačka, čo pred chvíľou prišla s metlou a išla takam head. OK, takže ako ďalšie. Ináč už to nebude short, takže vítam vás u videjka. Som kúsok teraz reviewoval, ale iba tvoj chrbát, takže OK, ale tak ešte čo zoberieme? Makovice? Čo? Vieš zobrať? Nie. Tak ty si dobrý, kámo. Tak, no nejdem, počkaj. Ľudia, hneď sme späť. Ľudia, zatiaľ nákup budete mať ochutnávku. Takže sa môžete tešiť. Budeme testovať helka, také žlté Six Lemonade. Potom budeme testovať Pink Lemonade. A potom Coca-Cola Zero, takže určite sa na to potom pozrite si video toto celé dokonca a my sme za chvíľu späť. OK ľudia, takže my sme späť a teraz neviem, máme zobrať to Blackberry, teraz sa rozhodneme, že zoberieme toto, lebo máme aj tieto dva, ale Blackberry nemáme, takže zoberieme alebo nie? Akože za tú cenu... Pozor makovka, pozor. Neviem. Reálne to je podľa mňa aj drahšie ako naša. Teraz som ja v Polsku, kámo, neviem aká je cena, berem. Ale nie. Ja ako to stavím. No, však to. Ináč keď vy ľudia nevidíte, tak vy to neviem, či tam dám, ale dobro. OK ľudia, takže my ešte pohľadáme dáke vody, alebo dačo, jedla a hneď sme späť, keď vidíme dačo nenormálne, alebo kámo. Dobre, no ale tak proste ľudia, keď uvidíme dačo, čo na Slovensku nemáme, tak sa hneď zapínam kameru a sme tu. OK ľudia, takže my sme tu akurát našli túto lemon Coca-Colu Zero, tak bereme dve. To je jedna, stačí. Jedna. A potom mi necháš obal? Jo. OK, dík. OK ľudia, takže
Čačing! Dávam do košíku a ideme. OK ľudia, takže my sme tu teraz našli môj drink z decka, ktorý mi starky nosieval, lebo on zvykol chodiť do Maďarska, takže tu máme Mizo Madarte, kebyže nerozumiete, tak to je vtáčie mlieko. A potom tu máme takéto, ale my sme zatiaľ zobrali kakao a ešte vanilku, lebo tie sú proste najlepšie. Najlepšie príchute, ktoré môžeme mať. Yes. Takže ešte skúsime dačo nájsť. A keď zase uvidím dačo zaujímavé. OK ľudia, takže keď uvidím dačo zaujímavé zase, tak som hneď späť. OK, takže sme tuto. A akurát sme uvideli ešte tieto KitKatky. A my akurát na Slovensku nemáme tieto lotusové. Takže bum, zoberieme dve, či jedno, či... Jedno stačí. OK, takže bereme Šetríme jedno. peniazy. Presne tak. Neutrácajte ako ja v Poľsku. Nevyplatí sa to. No dobre, ale tak počkať. Fú ľudia, ak by ste tu dačo videli zaujímavé, tak určite píšte do komentára. Aj keď my už v Maďarsku nebudeme, ale kašľam na to. Ale keď tak pôjdeme znova peši. Túru si spravíme. Celotýždňovú kam. Aha, ale kámo, mohli sme zobrať túto veľkú, ní? Všade tepíš. Toto. Jaj, ale to na čo, že stále malá stačí. Keď to bude Toto hýbko, som tak to mal. nevypije nikto. Ako hej. Počkaj, tak čo bereme? Mimoňové, one? Šampanské. Doritos. Modré chips. To máme. Máme, ale kámo. Ale Pringlesky by sme také zobrať mohli. Ale kámo. Ale drahé ako kokot. 1500 časí. To sú také 3 eurá, nie? 360 dačo s forintov je 1 euro. Vygoogli 1500 Tak to má za 5 eur. Tak vygoogli 1500 forintov, koľko je. OK ľudia, takže my sme za chvíľu späť, ak dačo nájdeme. Takže zatiaľ čako. OK ľudia, takže sme tu zase znovu. A my sme tu našli, že peanut cheetosky, ale oni sú už otvorené, takže keď sa nikto nebude dívať, tak ich testneme. A musíme počkať, nech týpci odídu všetci a potom. OK, teraz berem rýchlo jednu cheetosku. OK ľudia, takže takto to vyzerá. Je to hnusné, nekupujte si to. Chudí to jak takéto chrumky, kámo. Takže, fuj, kebyže môžem, tak to tu pľúvnem na zem, ale nie som prasa, takže sa to neoplatí. Ako ľudia, nechcem nič vrajeť, tak teraz to mám, že mega presvetlené. Ale z tých čítosiek ma už boli v bruchu, takže dúfam, že neboli pokazené, inak sa poserám. Vypustím hnedú príšeru. OK ľudia, ale tak zatiaľ sme ešte nič nové nenašli. Takže zoberieme asi také alkoholické pivo a potom ideme čo? Iba 59 forintov. Našli sme koronavírus. A to sú zápalky. Koronavírus. Kamo. Orbitky. Melónové. Hej, ale kámo, ja som... Nemáme. No nemáme, ale ja som tieto presne, ľudia, tieto som mal. Sú melónové. Chutí to presne jak ten červený melón, ale zoberieme Jedno stačí. dve. Jedno stačí. Dve. Kokos. OK ľudia, takže my ešte hľadáme dačo nové a hneď sme späť. OK ľudia, takže my sme ešte našli túto kolu. Cherry. To na Slovensku máme kde, možno v Bratislave alebo vo veľkomestách, ale my nemáme. Nemôžeš reveal, dobre, to ste nepočuli. No a ľudia, dobre, takže my to v našom meste nemáme. Takže preto to bereme a dáme vám taste test. Takže my to už asi ideme všetko zaplatiť a potom sme späť. Ľudia, my sme našli v obchode gnómov. A potom ešte Haribo, sovietky, proste kámo. Takto. Spurnička, kroch. A magnetka, čo je otvárať, takže... Ľudia. Počkaj, to bude short, hej? Že ohodnotia ASMR.
OK ľudia, takže my ideme prvý taste test, teraz žuvačky, žltý melón. Tak toto vyzerá. A makovica, otvor to. OK ľudia, takže ja už to mám v ruke. Takže... A vy teraz na kde? Ľudia, takže chutí to ako proste normálny červený melón, ale je to skem. Chutí to normálne. Takže nekupovať. Proste, ľudia, ono to proste chutí jak normálny červený melón, robiť žuvačky, takže nekupujte to, je to skem. No ľudia trošku fail, lebo nám to tu popadalo. OK, takže my už tu máme KitKat, biscuit Lotus, tak otvor to. OK, takže Máme tu biscuit, unicorn. daj, tak kusni do toho. Tak môžete vidieť. No, Tak teraz to vnútri vyzerá. je ten biskot. No, nezaostri mi ani za boha, dobre. Lebo už zaostrilo. Ideš na to? OK. Je tam ten lotusový krém. Chutí to, ako keby ste si kúpili lotusovú zmrzlinu. Hej, presne tak. A tá čokoláda je jemná. Fakt dobrá. Koľko hodnotíš z 10? 7. Ja tomu dávam 8. Lebo mám rád lotus. Tak dokopy je to 7,5. OK. Keď tak zhodnotíme. OK ľudia, takže my už sme sa vrátili z Maďarska. Počkaj, nesvieti mi svetlo. Dobre, nesvieti. A toto vidíte akurát, že aké máme aj tu pitíčka. Čo ste mohli vidieť na hľadovke? Presne tak. Ak sme ju tam dali, lebo ak mi zase to blblo, tak tam není. No ale nevadí. Takže ako prvé ideme testnúť koli. Máme tu, ktorú ideme prvú? Máme tu sherry Sherry kolu. a zero. Zero A potom tu máme lemon a zero. Zero, presne tak. Takže ktorú ideme prvú? Ideme toto, lebo to má zero kalórií. Takže OK. to je dietná kola. Presne tak. Takže ľudia, my sme ešte hneď späť, lebo toto potrebujeme odpratať a hneď sme späť. OK ľudia, takže ešte ja vám chcem vám povedať, predtým než začneme s ochutnávkami, vám chcem povedať, že tú cup máme na to, aby sme vlastne, keď ochutnáme toto, tak potom vypijeme asi polku a toľko to asi z každého dáme do tohto kapu, aby sme to potom zmiešali všetko dokopy a dáme potom taste test na všetky pitia dokopy. A podľa mňa to bude, že najlepšie pitie, alebo najhoršie. OK, takže už môžeme asi začať, takže otvor to. Tu budem kameraman. Alebo počkajte ľudia. No otvor to proste. A potom skúsim nájsť aký stojan. Takže hneď sme späť. OK ľudia, takže my už sme tuto, ale stoplo sa mi to, takže neviem ako to bude v poradí. Ale daj to semka dáko. OK, takže toto je tá kola. Je to lemonová, takže citrónová. A bez cukru a Presne bez tak. kalórií. Takže nebudeme z toho tuční, ale aj tak budeme. Dobre, takže daj taste test a potom to popíš. Chutí to ako keby ste si kúpili v Mekáči takú cherry, ale nie ako takú kolu cherry. Kámo, však to nemôže chutiť ako cherry. Počkaj. Lebo ako citrón mi to nechutí. Chápete? Nie. Proste ako citrón to nechutí podľa mňa. Na začiatku tam je iba taký kúsok citrónovej chuti, ale potom je to už jak len normálna kola zero, takže kvôli tomu, že to má len takú obyčajnú chuť a kebyže tam zvýraznia tú chuť ako citrónu, Áno. tak podľa mňa to je aj dobré, ale proste je to normálna Coca-Cola Zero. Takže ja tomu dávam 4 z 10. Ty? To je tak, tiež 4 z 10. OK, takže teraz to asi nalejeme. Koľko nalejeme? Počkať. Počkaj, má tu pol litra a máme koľko?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 príchutí. Tak 7 deleno Tak proste 5 dáme je... kúsok. Proste. Dobre. Ešte dúhoného sa nalialo. Ne. Môžem si to nechať. Čo? Hej. Dobre. Dobre. A to budeš strihať potom, že katneš? Hej. Ne, dobre. No počkaj, A poviem, že to počkaj. akcia a vtedy vieš. OK ľudia, takže ako ďalšie tu máme Coca-Cola Zero zase, ale cherry. Takže ja už som toto chutnal raz, ale nepamätám si chuť. No tak si dobre, prasa. Pardon. Dobre, ale proste nepamätám si tu veľmi chuť už. Takže to ideme otvoriť. A budeme to z toho piť, alebo si ale nalajeme do pohára. Ideme z toho piť, tak fajno. Tak tu. Kámo, celé prsty mám toho. No tak z tohto som veľmi nepodobná chuť. No daj. Idem. No tak choď ty. Chutí to ako tie cukríky také. Také cukríky. Počkaj. Také cherry cukríky, keď si kúpite. Mne to mega chutí ako mamba. Vieš, také tie mamba cukríky. Áno. No tak proste ľudia, ak neviete mamba, čo sú mamba cukríky, tak už ste potom máte, že 5 rokov, lebo to bolo moje detstvo. A proste mamba cherry cukríky, tak proste mega takto chutí. Ešte raz Dobre, daj mi. ideme. Počkaj, ešte raz sem. Presne tak isto. Tak, Takže koľko dáme? daj, potom. To už bude veľa. Tak. OK. Takže ideme na ďalší drink. No to nie. OK ľudia, takže už sme tu na ďalšom drinke a proste na ďalšom drinke. OK, takže máme tu ďalší drink a teraz je to Xixo Cola. Cola z Izo. Dobre, nie som Maďar, dobre. Nevadí. Otvárame. A toto je čo? No ako je to ľadový kolový čaj, či nie? Čo to je? No asi, Alebo to je len kola. Neviem, asi. OK, tak proste dajme tomu, že to je ľadový kolový čaj. A no, aké máš z toho pocity? Že to chutí lepšie ako to cherry. Ukáž. Fajné to je. Chutí to podobne ako Freeway kola. Mne to chutí ako Radler, tmavé pivo, len bez toho horkého na konci, kámo. Kámo. Koľko tomu dávaš? Ako? Vypil by som to ľahšie ako normálnu Coca-Colu, takúto. Vypil by som to ľahšie ako toto napríklad, ale proste mám to horšiu chuť. Ja to skúsim porovnať s cherry. Tam to isté proste, len je to menšie. Ja ale vlastne my sme neohodnotili, koľko dávame cherry kole. Cherry kola je podľa mňa 5 z 10. Ja tomu dávam 7, ale dobre. No a tejto kole dávame koľko, lebo podľa mňa to je to isté, len to má horšiu chuť. Podľa mňa... Ale vypil by som to asi rýchlejšie. Takže len preto tomu dávam 7,5 z 10. Ja tomu dávam 8. OK, to je solidné. Takže priniesiem ďalší drink a hneď sme tu. OK ľudia, takže ako ďalší drink tu máme Coca-Cola Zero, to je Xixo Cola Zero. Proste je to isté, len je to zero, takže tu bude mať takú istú hnusnú chuť. Ak ľudia neviete, čo znamená zero, tak je to zero cukor. Presne tak, kto by to nevedel. Dobre, možno taký 5-ročný Pepa. Takže taste test. Češko. To je to isté. Podľa mňa je to isté, len tomu zmenili obal. Je to isté, ale chutí to horšie. Daj, ukáž. Fuj. Počkaj. V živote to je. Ale hej ľudia, táto kola je sladšia ako
táto má menej proste kam sladkosti, lebo zero cukor. Ale okrem toho je to Toy Story, len iný obal. Áno. Tak Takže čakáš. za to tomu dávam 5 z 10. Ty? Ja 6. 6? OK. Takže my ideme na ďalší drink a hneď sme späť. OK ľudia, takže ako ďalšie je tu Xixo Pink Lemonade a to je Eper a Lime Izu. To neviem ani čo je. Takže ale je to asi jahoda a limetka Izu, takže proste pitie. A taste test malo by to byť taká limonáda, takže Uvidíme, či to bude 10 z 10 alebo 1 z 10. určite nie. Ako vonia to ako proste jahodový jupík. Ale Áno, strašne to vonia ako jupikám. ale jahodový, alebo taký oný, neviem, proste to, čo som si kúpoval ako malé decko a tešil som sa z toho, že wow. Ňam. Kam. OK ľudia, takže Kam. Ňam. Ňam. má to bublinky v sebe, ale veľmi dobre je to, ale mohli zvýrazniť tú chuť ako limetky, lebo iba strašne tam, veľmi tam jahodu cíti a limetku iba strašne tak málo. Takže Koľko tomu dávaš? tak zatiaľ najlepší drink, ale podľa mňa budú tak už asi lepšie nebudú. Takže dobre, ja tomu dávam, že 10 z 10. Lebo Ja tomu dávam 8 z 10. fakt to je dobre po tých kolách, kámo, tak už som rád. Ináč my sme nezmixovali tieto dve koly. Tak to tam daj. OK ľudia, takže 10 z 10 ma dáva 8. 8 z 10. OK, takže my ideme na ďalší drink a hneď sme späť. Ja počkaj. Ľudia, ešte fun fact, že to pitie ako farba tej vody proste je ružová, takže a my to už máme skoro naplnené, takže asi väčší onus za chvíľu potrebujeme. Takže idem teraz na citrónový a hneď sme späť. OK ľudia, takže máme tu ďalšie ako limonádovú, to je citrón a bodvada, takže to je baza a citrón. Takže je to Xixo zase pitie, už tu budeme mať potom už len bonus, takže nepoviem aký je. Takže ideme najprv test, otvor sa. Ochutnaj. Vonia to ako Ukáž? citrón. Wow. Aké nečakané. Ale fakt, ako veľmi to, ako sirup, citrónový sirup proste. Áno. Dúfam, že to zase bude chutiť ako jupík. Chutí to tak? Nie. Chutí to ako bazový čaj, keď si viete kúpiť tak v Lidli. Tak to úplne chutí ako bazový čaj. Vôbec tam necítim citrón. Vonia to strašne ako citrón, ale chutí, počkaj. Chutí to ako ten bazový čaj, čo si Mne môžete to chutí kúpiť. ako bazový sirup od Starkej. Koľko tomu dávaš? Ako tak je to lepšie ako tá kola už konečne, takže tomu dávam solidných 8 z 10. No tomu dávam 7. To je tiež dobre. Takže to tam zmiešali sme one. OK. A my ideme pre bonusové drinky, takže hneď sme späť. No, čaute ľudia, takže toto je helko bezkofeínové, iba v Maďarsku to predávajú. Presne. A je to strašne dobré, ja som to už mal. Ja nie. Ale dobro, proste som nemal toho veľa. No ale môžem potvrdiť, ale proste to chutí len takisto jak helku normálne, len to je kafín free, takže kofeín to nemá. OK, proste to otvor. Že tomu drbne tak jak tým nebo výťahu proste. Tak. OK, takže teraz si to ty otvoril, takže ja ti to zoberiem. Vonia to veľmi dobre. Vonia to jak ten taký ten Kid Energy, čo sme Áno, si áno. v pekárni kupovali za 60 centov ako Maria, potom som si myslel, že som sa Ja som chodil úplne, že ja. Kámo, čo? No to chutí, počkaj. Ja som potom chodil takto, že tam jak. Teraz to idem ochutnať ja, ľudia. OK, takže počkaj, ľudia, chutí to jak Kid Energy za 60 centov z pekárni dákej, ale proste je to jak proste normálne helen bez kofeínu, proste nebudete z toho nabudení, že je hyperaktívny, lebo ja keďže si dám také, tak mám ADHD+. A je to zdravé, lebo tam sú vitamíny. No tak kámo,
Kedy si videl dačo oné zdravé pitie? Možno oné hamšikové šťanky, doktor Vít. OK ľudia, takže ja tomu dávam solidných 8 z 10 a ty Majo? Ja tomu dávam 9,5. No, to je v pohode, takže... OK, a my ideme na bonusový drinčík a ten je to mlieko a predáva sa to len proste v Maďarsku. To je, no, ako by ste to už videli proste, ale Je to proste vtáčie mlieko. presne tak a vanilkové, takže... Ale ja už som to mal, takže môžem potvrdiť, že to je dobre, tu máte srdiečko. Je to už aj otvorené, myslím. OK. Takže test. Strašne dobre. Proste vanilkové mliečko, fajné. Čo ti jebe, to je tak sladké a chutné. Ja som ti vral, kámo. Mne to proste Starky kupoval a je to veľmi dobré. Daj. No, ale dobre to tam. Kámo, to nie. Ale kámo, dáme to. Nie. Previews. Ľudia, mlieko tam nebudeme dávať, lebo to bude chutiť ako hovno. Hej. Počkaj, ľudia, nie sme späť. OK ľudia, takže sme sa dohodli, že to tam zmiešame, toto mlieko. Ale nie teraz, keď to je plné, lebo aby sme mali aj takúto chuť. Ale až potom, keď z toho odpijeme, z tohto, keď odpijeme, Tam bude, že už iba kúsok, no, aby kúsok, sa to tak dalo čo, piť. napríklad z tohto bude tam potadeto, tak to tam dáme obidve mlieka, lebo máme ešte jedno. Čokoládové. A potom sa dogrciame, dosereme, Doprdíme. presne tak, a dogrgáme a pôjdeme asi do nemocnice, takže very good. A poprosím lajky a subscribe. Presne tak a ľudia, ak teraz nedáte toľko lajkov, musíte to tam takto, že dáte tam butterfly klik na tom tlačítku odber a like a zvonček, lebo sa tu dosereme, fakt. A robíme to len kvôli vám, lebo neviem proste. A tie peniaze. Ale ako mám, fakt, ja neviem, čo sme spravili s našimi životmi, že toto musíme robiť. Kamaráne, mám teraz v bruchu bojujú koľko? 7 príchutí? OK, dobre, takže my ideme pre čokoládové mlieko a hneď sme späť. OK ľudia, takže my už tu máme kakaové mliečko a proste je to isté vtáčie mlieko, len kakaové. Takže, ale toto je podľa mňa lepšie ako to, takže... Ľudia práve mi v bruchu urobia vojnu 9 príchutí, kámo. Na vecku Takže pitie vor 1. A potom bude na vecku, že pitie vor 2. Ale toto je strašne dobré. Mňa to veľmi chutí. Ako gránko. No proste ako gránko. Sladké, fajné ale ako, ono tu chutí proste ako kakao s mliekom, ale nie je to gránko, je to lepšie. To olepšie. Ohrozujúce na živote. Nepíte to, zoserete sa. OK ľudia, ale proste, tieto dve mlieka, to je moje. Prečo musíš všetko trhať? Áno, jak to mám piť? Dobre, ľudia, takže my ideme test teraz z tohto a potom tam dáme aj tie mlieka a ideme sa dosrať, takže jupi! Ale ešte predtým, koľko tomu dáva z 10? Lebo ja 10. 9,5. OK. Takže ľudia, hneď sme späť. OK ľudia, takže my už sme tu. Ale za 10 000 lajku toto vypijeme celé, takže to nemusíme piť celé. Woohoo! OK, takže idem prvý, vypijem polku, nie? Povedz, že Alebo vypijem pol trojku a ty vypiješ tohto a potom tam dáme mlieko. Kamu potadiaľ to, kámo. Ale nie už, kámo, to bude malé potom. OK, takže dávam test. Uj. Počkaj. Kam? Proste ono tu chutí jak... Bude to ako sirup?
No ale chutí to jak cherry cola. Počkaj. A kamo. Fuj. Kamo, Je to hnusné, ale nie až tak. keď tam dáš to mlieko, ja sa dokrcam. A ja. Ale Ale už ako, teraz vidím, že sa dokrcam. strašne je tam výrazná v tomto chuť tá cherry cola. Fú, mne už je teraz zle. Ľudia, Vypiješ si kus, potom tam dávame mlieko. ľudia, Ľudia, ale ak fakt nedáte na toto toľko lajku, že až tak vám rozbijem malečom. Nikto nepovedal, family friendly určite. ľudia, YouTube. ak hľadáte takú príchuť, teda takú ochutenú vodu, ktorá má výraznú chuť, tak určite si kúpte Cherry Coca-Cola Cherry. Hele, Tá má to má mega strašnú veľa. výraznú. To je tam má, zmiešali sme tam 9 príchutí. A tak 7. 7 príchutí sme tam dali a proste najvýraznejšie je tá cherry, takže... A teraz ide pravá sranda. Pôjde. To som fejkovala. Ale, no to... Dobre, ale teraz je pravá sranda. Ne, iba kúsok. No tak to je sranda. To vyzerá jak sračka, kámo. Ja to nenapím. To vyzerá jak sračka. Dobre. Počkať. Tak to vyzerá, jak kebyže do toho... To vyzerá i reálne jak moja grcka za 3 dní. Akože vidno, fuj. Ne. To bude jak banánový chleba. Ale mne už je Ale teraz vidno, zle. že to mlieko má inú textúru. Ako. Wow, tak Do istej šlámkou by som to zamiešal. metálovú. Nechápem, a ja s týmto musím bojovať každý deň. Caky paky, rem si to kreslo, je to peklo. OK ľudia, takže my sme späť a proste idem sa dogrcať, dám si jeden sip a potom to idem vypliť. To je jak bublinkavé mlieko. To je jak kebyže dáte mlieko do Soda Stream. Poďme to vyliať. Dobre ľudia, takže ja nemám slov, určite dávajte like, odber. Takže ďakujeme, že ste sledovali toto hnusné To video. hnusné mňa. Prepačte ľudia, ale ja sa z toho nenapijem, lebo ja idem za 2 dní do Česka, takže čau. Takže nemôžete si proste pokazať žalúdok. Ja si môžem. Dobre, takže čaute. A ja teraz idem srať.